VIPCOOL C30S – komplexné a profesionálne čistenie klimatizácií. Z VIPCOOL to zvládnete jednoducho, efektívne a bez neporiadku. Predstavujeme VIPCOOL C30S – tlakový naparovací čistič s ozonátorom. Zariadenie, ktoré v sebe kombinuje 5 režimov. Horúca para, horúca voda, studená voda, ozonovanie, pulzačný režim. Vďaka teplote až 150 stupňov Celzia. Spoľahlivo dezinfikuje výparníky. Eliminuje plesne, baktérie a zápach bez chemikálií. LCD displej a hlasové hlásenia zjednodušujú prácu technika priamo na mieste. A aby ste pritom nezanechali žiadnu stopu, použite VIPCOOL CSC1, špeciálny kryt na vnútornú jednotku klimatizácie. Zachytí všetku špinavú vodu. Ochráni steny a podlahu, odvod vody hadičkou priamo do nádoby. Jednoducho zložíte, opláchnete a zabalíte späť. Dodáva sa s praktickým príslušenstvom a prepravným balením. Poskytnite kompletný servis klimatizácie, čistenie, dezinfekciu aj ochranu priestoru. Objednajte na www.klimapreTeba.sk a www.kpt.cz. Sme výhradný distribútor VIPCOOL pre Česko a Slovensko.